Ak hľadáš brutálny naháč, ktorý má charakter, tak táto motorka je práve pre teba. Ducati Monster 1200, rok výroby 2018, čo je v podstate posledný model predtým, než bol nový facelift, ktorý už vyzerá viacej na Japonca, ako na charakteristickú Ducatku. Táto motorka má najazdených iba 17 282 kg, čo si myslím, že na tento V-čkový motor je to úplne v pohodičke. A motorka je, priznám sa, že vo veľmi dobrom stave, celý čas bola garážovaná a cez zimu som ju dokonca plachtoval. Lak na nej by som ohodnotil na 9 bodov z 10, má keramickú ochranu a za mňa vyzerá fakt, že brutálne. Čo sa týka nejakých technických detailov, tak zadná pneumatika je nová, bola menená minulý rok v apríli a minulý rok som na tej motorke veľa ani nejazdil. No a mám tam obuté konkrétne Pirelli Diablo Rosso 3, takže tá motorečka naozaj drží na ceste ako pribitá. Baterka je taktiež nová, je gélová a menená bola v júni 2025, kedy bol robený taktiež aj kompletný servis, kde sme menili olej, filtre a brzdovú kvapalinu. Motorku som ináč kupoval teda v 2019 v Ducati Bratislava a mám k nej celú servisnú históriu, ktorú ti teda veľmi rád ukážem. No a čo je nejaký dôvod predaja, tak predávame kvôli tomu, že už nemám toľko času jazdiť na tejto motorke a príde mi to strašná škoda, aby stála len tak v garáži nepovšimnutá. Takže veľmi rád ju posuniem nejakému motorkovému nadšencovi, ktorý miluje cestu, miluje adrenalín a chce si ju užiť. Cena je tam veľmi priateľná, až priateľská, je to 8500 € a pri rýchlom jednaní sa vieme teda rozumne dohodnúť. Takže ak chceš Monster, ktorý je ready hneď jazdiť, kde ho vieš prevetrať, napíš mi, ozvi sa mi a budem sa tešiť. Ďakujem.